pracujem ako investigatívny redaktor v Aktuality.sk už 6. rok. Venujem sa hlavne akýmkoľvek témam, ktoré súvisia s investigatívou, predraženým zmluvám, konfliktom záujmov a snažím sa ich hľadať hlavne vo verejných zdrojoch, nejakých registroch, ktoré zverejňuje štát, čiže nevyzerám ako investigatívny reporter z filmov, ktorý niekde stále behá, s niekým telefonuje a zisťuje nejaké utajované veci, ale hlavne sedím za počítačom a zisťujem, kto uzavrel akú predraženú zmluvu, s kým má akú firmu, kto ho dosadil na aké štátne miesto a akékoľvek ďalšie takéto podozrenia. To je to, čomu sa väčšinu času venujem. To je to vlastne, čomu som sa venoval 5 rokov predtým, ako som sa rozhodol, respektíve po diskusii u nás v Aktualitách sme sa rozhodli, že má zmysel napísať takúto knihu o Ľudovitovi Makovi. A zmysel takúto knihu napísať malo kvôli osobe Ľudovita Makova samotnej. Ak náhodou neviete, on bol 6 rokov šéfom kriminálneho úradu finančnej správy, čo je pomerne neznámy úrad, alebo pomerne neznámy nejaký post, štátna funkcia, ktorá ale v sebe skrýva obrovskú moc, čo si nie každý je vedomý. A Ľudovít Mako sa v tejto pozícii stal časťou skorumpovaného systému. Ako kajúcnik dnes popisuje nejaké úplatky z tých, ktoré dal alebo dostal. A trošku sa popisuje ako človek, ktorý doplatil na to, že je súčasťou systému, ktorý sa v ňom ocitol a nejakým spôsobom sa prispôsobil, čo je samozrejme interpretácia, ktorá sa mu trošku hodí a trošku zabúda na to, že v tom korupčnom systéme on bol kolieskom, ktoré bolo do veľkej miery samostatné, mal veľmi malý dohľad nad sebou a chcel v tomto systéme fungovať do veľkej miery samostatne a zabezpečovať si svoj prospech. Toto je to, čo trošku zaniká ako v mediálnom pokrytí Ľudovita Makova, odkedy spolupracuje s políciou a priznáva sa. Odvtedy o ňom počujeme predovšetkým ako o človeku, ktorý vypovedá, aké veci odhaluje, koho označuje, že zobral úplatok, ale pokrytie osoby Ľudovita Makova do istej miery prestalo byť kritické, zaoberať sa jeho majetkami, jeho podozreniami a preto som sa rozhodol, že má zmysel napísať o Ľudovitovi Makovi z oboch strán. Aj z tej, z ktorej pôsobí ako svedok a pomáha trestným konaniam, ale aj z tej, aké podozrenia stále nad ním zostávajú a aké otázky stále on odmieta zodpovedať. To je to, čo som sa snažil odhaliť a to je to, o čom sa tu môžeme dnes rozprávať. Takže ďakujem veľmi pekne, fakt, že ste prišli. O knižke, ak by ste teda niečo, ako vznikala? Táto knižka vznikala dosť dlho. Rodila sa asi pol roka, minulý rok. Dokončil som ju asi v novembri a prvýkrát som na nej začal pracovať vo februári 2022 a od mája alebo od apríla som robil veľmi málo inej roboty a robil som hlavne túto knižku, s ktorou mi pomáhalo veľa kolegov na moje šťastie. Môžem len veľmi poďakovať Lukášovi Díkovi, keďže ja ako investigatívny reporter, ktorý rieši rôzne štátne registre a podobne, z ktorého si kolegovia robia srandu, že moje články vyzerajú ako excelovské tabulky a nie príbehy, tak sa mi veľmi hodil editor, ktorý vie podať takéto zložité informácie v podobe príbehu. A tak za tomu ďakujem aj za všetky následné recenzie, ktoré dostávam od kamarátov, že na to, aké zložité veci sa v tej knihe popisujú, že vraj sa dosť dobre číta, tak to si cením a za to ďakujem aj jemu, aj všetkým ostatným kolegom, ktorí mi s tou knižkou pomohli. Samozrejme, väčšina informácií v tej knihe pochádza z verejných zdrojov, ktorým sa ja venujem, čiže ide o fakty, ktoré nemôžu byť ničím napadnuté, ale keďže sa človek snaží vykresliť čo najkomplexnejší obraz o niekom, o Ľudovitovi Makovi, tak počas toho pol roka som absolvoval desiatky stretnutí s ľuďmi, ktorí boli Makovi blízki alebo ho z nejakého dôvodu poznajú. A aj z týchto stretnutí vyplynulo, že ide o osobu extrémne zaujímavú nielen tým, v akej funkcii pôsobil, ako sa v nej spreneveril poslaniu tej funkcie kontrolovať daňové podvody a miesto toho prikrýval zločincov, ktorí tie podvody páchali,
ale je zaujímavý aj svojim charakterom, pretože kým v korupčnom systéme pôsobilo veľmi veľa lojálnych ľudí, ktorí boli poslušní a na slovo poslúchali svojich šéfov, tak Ľudovít Mako bol ten človek, ktorý v tomto systéme uveril svojej genialite, uveril svojej všemocnosti a už vlastne ako súčasť tohto systému sa chcel ako keby vymaniť spod týchto ľudí a stať sa úplne samostatnou súčasťou nejakého korupčného systému. A podľa viacerých ľudí sa dokonca vyhrážal týmto ľuďom, že keby sa mu malo čokoľvek stať v trestnoprávnej rovine, tak na všetkých všetko povie, čo sa teda teraz aj deje. To má svoju pozitívnu stránku, že vďaka tomu môže polícia vyšetrovať mocných ľudí, vďaka tomu bol odsúdený špeciálny prokurátor Dušan Kováčik. A uvidíme, či to má aj svoje negatívne stránky, pretože ešte len uvidíme, aký trest hrozí Ľudovítovi Makovi, ktorý ešte nie je odsúdený, nie je ani len obžalovaný. Pravdepodobne uzavrie dohodu o vine a treste a ešte sa len dozvieme, aký trest ho čaká. Ja som počul, že ste sa s ním pokúšali stretnúť, ale že sa to nepodarilo. Je to pravda? Je to podobne, ale nie je to úplne presné. Ja som s ním chcel oficiálny rozhovor, ktorý on nedal. Raz sme s ním mali oficiálny rozhovor dávno predtým, ako on začal svedčiť v roku 2019. Odvtedy nebol ochotný dať rozhovor. Čiže ani pre túto knihu neposkytol žiadne oficiálne odpovede. Asi mu nebolo príjemne z tých otázok, ktorým mal čeliť. Ale je pravda, že som sa s ním stretol, pretože Ľudovít Mako pôsobí v Jelenci, to je obec pri Nitre. Ja pochádzam z Nitry, kde chodím za rodičmi a často som išiel do obce Jelenec sledovať, ako sa vyvíjajú majetky Ľudovíta Mako, ako tam rastú jeho priemyselné areály a podobne. A raz, keď som bol v Jelenci, išiel som okolo jeho domu a všimol som si, že tam je. Tak som ho oslovil, čakal, či naštvane skríkne, nech idem preč, alebo sa bude so mnou rozprávať. Bol ochotný sa so mnou rozprávať, ale iba off record, čiže neposkytol žiadnu oficiálnu odpoveď, ktorú ja by som následne používal v tej knihe. A aj po tomto stretnutí nechcel zaslať žiadne odpovede na otázky, ktoré som na ňo mal. A čo sa týka autorizácie, táto knižka bola vydaná s tým, že nebola nutná autorizácia, áno? No, samozrejme, novinári, ako novinár môžem pokrývať ľubovoľnú tému vo verejnom záujme. Ak by mi ktokoľvek mal dávať autorizáciu na to, aby som písal o jeho nejakých podozreniach, tak to by bola zložitá novinárska práca. No a bola spätná väzba, viete, že ho čítal, dostala sa k nemu, telefonoval vám, rozčuľoval sa alebo chválil vás? Nie, nevolal mi. Ani od vydania tejto knižky na ďalšie otázky, ktoré občas mu posielam, tak neodpoveda vôbec nejakým spôsobom, ani len, že no comment. Od neho neviem nič o tom, či knihu čítal, ale dostalo sa mi do uší, že z nej čítali aj právnici okolo Ľudovíta Mako a že vraj z niektorých vecí neboli úplne nadšení. Lebo mali sme tu pred niekoľkými mesiacmi pána Murína a ten nám potvrdil, že pán Černák mu odkázal, Černák mu odkázal z väzenia, že sa s ním chce stretnúť a to stretnutie aj prebehlo a že nebolo moc príjemné, lebo Černák konfrontoval určité veci v tej knihe. Ale to predpokladám, že to vás ešte len čaká, že ešte ste mladí, aj Mako vyzerá relatívne mladý, vy sa určite raz stretnete niekde a zrejme nejakú reakciu, nejakú recenziu dostanete z jeho strany. A ostatné recenzie boli nejaké, ja neviem, zo strany kolegov, zo strany právnikov, zo strany nejakých kruhov na tú knižku, bola spätná väzba, ktorú môžete nejako takto sprostredkovať? Tie recenzie ľudia boli často znechutení, čo všetko sa na Slovensku deje, prípadne do čoho všetkého sa dokáže jeden človek namočiť a čo všetko sa môže diať okolo nejakého jednoduchého jedného Ľudovíta Makoa, ktorého ešte pár rokov dozadu nikto nepoznal. A podobne, ako som spomínal, dostal som pár pozitívnych recenzií na to, že sa to relatívne dobre číta, na to, aké je to zložité, pretože v tej knižke spomínam ohromné množstvo firiem, ktoré je napojený na Ľudovíta Makoa, ohromné množstvo ľudí, ktorí oficiálne vlastnia na papieri tie firmy a ich väzby na Ľudovíta Makoa a podobne. Takže na to, čo je tam napísané, takže sa to relatívne dá čítať. No inak, ja sa toho chytím, čo ste povedali. Ja si osobne myslím, že bez urážky, bol to úplne bezvýznamný človek, ako človek milión, že nebol ničím nejakým úžasným, nebolo nikde nedal sa predpokladať, že by tento človek raz mohol hrať takúto vysokú hru.
Keď ste ho skúmali, kde došlo k tomu momentu, že z obyčajného, ja neviem, policajt či SBS-kar, alebo čo on vlastne bol, taký, v podstate, hovorím, štandardný nejaký občan, kedy došlo k tej situácii, že začala tá raketová zločinecká dráha jeho, alebo ako by som to povedal? Tak tá korupčná samozrejme od roku 2014, keď sa stal šéfom kriminálneho úradu finančnej správy, ale jeho zárodky, ambícií pravdepodobne pochádzali už z rokov predtým, keď šéfoval SBS-ke Abbas. Čiže tam sa dostal potom, ako pôsobil v polícii ako nejaký radový policajt. A už ako šéf tejto SBS-ky tak zháňal veľké zákazky a uveril, že tieto zákazky by mal zháňať nielen v prospech nejakého majiteľa firmy, ale aj vo svoj vlastný prospech. A aj vďaka tomu, ako tú firmu viedol, tak sa dostal na kriminálny úrad finančnej správy, kde sa nedostal sám vďaka sebe, ale dostal sa tam ako nominant Norberta Bedera, ktorému de facto predtým konkuroval so svojou, alebo nie z jeho, ale z SBS-kou, ktorej šéfoval. A Norbert Beder videl ako zabitie dvoch múch jednou ranou, že dostane človeka, ktorého má v područí na štátny úrad, ktorý chce ovládať a zároveň sa zbaví šéfa firmy, ktorý bol predtým pre neho konkurenciou. V súčasnej dobe Bonul a Abbas ďalej existujú ako SBS-ky? Neviete? Bonul ďalej existuje, má o dosť menšie tržby, ako mával pred pár rokmi za vlád Smeru a predbehla ho jedna SBS-ka, ktorá je teraz väčšia ako Bonul. Tá SBS-ka sa volá Lama.sk a vlastní ju advokát Ľudovita Makora. A volá sa Lama. Lama. Áno, Lama.sk, áno, Lama nápadne pripomína iniciály Ľudovita Makora, ktorého všetci volajú Lajo. Ešte som sa chcel spýtať k tomu raketovému nástupu. Skúmali ste ten prechod zo súkromnej sféry z SBS do polície? Lebo to nie je triviálny proces. Tam sú veľmi prísne požiadavky, aj tá procedúra je náročná. Tam do tej funkcie na KUFS ten prechod bol v poriadku? Nedošlo tam nejakým porušeniam alebo anomáliám? Už keď prichádzal na tento KUFS, skrátke Kriminálny úrad finančnej správy, tak mal problém, pretože nevedel získať previerku na Národného bezpečnostného úradu najprv. S týmto bol konfrontovaný, myslím, že o tom písali novinári denníka N. A následne mu udelil, myslím, že šéf František Imrece nejakú v úvodzovkách šéfskú previerku, ktorá není od Národného bezpečnostného úradu, ktorú reálne potreboval na výkon svojej funkcie, ale ktorá mala ako keby zakryť to, že mal problém s tou previerkou na NBÚ. Nakoniec tú previerku na NBÚ, pokiaľ viem, získal, ale myslím, že na KUFSE fungoval 3/4 roka, alebo možno trochu viac bez nej. Myslím, že dodnes nie je presne známe, prečo mal problém získať túto previerku, keďže tie veci z získavania previerok sú utajené. A prosím vás, keby ste povedali pre nás, pre všetkých, KUFS nie je štandardná súčasť polície, alebo je? KUFS nie je vôbec súčasť polície, ono sa to volá ako Kriminálny úrad finančnej správy, on spadá pod finančnú správu, čiže daniarov, a je to niečo ako keby mali daniari mať políciu, tak to by bol Kriminálny úrad finančnej správy. Ten úrad má za úlohu skúmať najväčšie podvody, čiže colné podvody, obrovské daňové podvody, aj medzinárodné daňové podvody, v rámci colných podvodov aj rôznu drogovú a takúto trestnú činnosť. Na to má pridelené, myslím, že po celom Slovensku stovky zamestnancov. A bohužiaľ vlastne asi najdlhšie tomuto úradu šéfoval práve Ľudovít Mako medzi rokmi 2014 až 2020, ešte za tejto súčasnej vlády, ale respektíve za vlády Igora Matoviča trvalo, myslím, že 4 mesiace, kým sa ho podarilo dostať z tejto pozície dole. Aj to bol nejaký problém, dokonca až politický. No, nechcem sa vyzvedať na veci, ktoré by si ľudia mali prečítať po kúpení knižky, ale musím sa spýtať, osobne, ktorá vec, ktoré zistenie, ktorá skutočnosť tej knihy, alebo teda v živote toho človeka, ktorá vás tak najviac negatívne šokovala, čo považujete za najodpornejšie alebo najhroznejšie, čo ste zistili o ňom a
čo by ste v podstate nechceli, aby sa už opakovalo, alebo aby to niekto musel znova zažiť, kto bol s ním v kontakte, alebo kto s ním nejakým spôsobom prišiel do styku. Ja ho považujem za zločinca, ktorý páchal kriminálnu trestnú činnosť, takže to nie je asi nič príjemné, nič pozitívne, ako vy asi viete, akú prácu robíte, takže dá sa predpokladať, že práve toto je to odporné, alebo to nepríjemné, čo pri tom odhalujete. Ak teda niečo také existuje, či nám to viete povedať? Priznám sa, že nič ma asi až takto netraumatizovalo. Je pravda, že počas príprave tej knihy som zistil aj veci, ktoré naozaj pôsobili veľmi zle, ale boli z osobného života. A tým pádom, že ja som chcel písať hlavne o nejakom verejnom funkcionárovi, o nejakom svedkovi, o nejakom makovi, už teraz podnikateľovi, tak, a nechcel som písať nejaký bulvár, tak nejaké veci, ktoré sú vyslovene z osobného života, som do tej knihy pliesť nechcel. Ale keď sa takto pýtate, že čo tak vystáva ako taká najzaujímavejšia vec, tak mi vždycky napadne chata na Donovaloch, ktorú pán Mako navštevuje. Ide o obrovskú, asi najväčšiu chatu na Donovaloch. Na 350 metroch zastávanej plochy, má 3 poschodia a jej cena je pravdepodobne niekde nad 2 miliónmi eur. A táto chata je napísaná oficiálne na advokáta Ľudovita Makoa, ktorý ale na ňu nechodí, chodí na ňu Ľudovít Mako, aj keď oficiálne sa k nej nepriznáva. A keď sme toto zistili, tak samozrejme som Ľudovita Makoa konfrontoval s týmto a mal som dojem, že toto je vec, na ktorú najviac zo všetkých tých otázok nechce odpovedať. Že nechce odpovedať na otázky, ktoré sa týkajú vecí, ktoré vlastní pán advokát Firický. Advokát z Nitry, ktorý toho vlastní viac, ako by človek čakal. A keď ste hovorili teda, že pri tej nominácii alebo pri tom štáte mu pomohol práve pán Norbert B., podľa vás, podľa vašich zistení a podľa vašich znalostí, bola to voľná jazda pána Bedera, alebo to bolo s posvetením príslušných nadriadených politických kruhov? Tí ostatní o tom vedeli, ale bola to voľná jazda, pán Beder ho mohol vybrať a myslím, že ho nikto nešiel kontrolovať, ale nadriadený Makoa a ešte aj ich nadriadení vedeli. A vedel aj František Imrece vedel o tom, že Mako je od Bedera, aj Peter Kažimír vedel o tom, že Mako je od Bedera. A teda bola tam hraná hra na Kažimíra a na Imreceho, že je to odobrené aj na vyšších miestach, alebo oni to brali tak, že Beder ho chce, tak Beder ho má? Myslím, že presne takto to brali. Že to je jeho piesoček, môže si tam dať koho chce. A nechali to tak bez akéhokoľvek odporu. No, názov knižky je Kajúcnik. Venovali ste sa aj teda rozboru alebo výkladu alebo významu toho pojmu kajúcnik, lebo to talianske právo alebo americké právo pracuje s tými spolupracujúcimi svedkami už dávno, u nás je to relatívne novinka. Máte aj túto stránku zanalizovanú, alebo riešili ste aj to pri písaní knihy? Riešil trošku. Inak spolupracujúci obvinený má v podstate, my to teraz berieme ako novinku, hlavne preto, že sa veľa spomínajú kajúcnici v médiách, ale že obvinený spolupracuje s políciou nie je úplne 100% novinka, lebo už v minulosti boli členovia mafiánskych skupín, ktorí pomáhali dostať skupiny takáčovcov alebo piťovcov, ktorí spolupracovali s políciou a vyčerpali si za to isté výhody. Áno, snažil som sa rozobrať aj ten pojem kajúcnik, ktorý pôvodne pochádza, je takým trošku biblickým pojmom a mal by označovať človeka, ktorý sa kajá, ktorý učinil pokánie, ktorý oľutoval hriechy. A je trošku zaujímavé skúmať, že či tí dnes nazývaní kajúcnici skutočne ľutujú hriechy a činia pokánie. Osobne si myslím, že Ľudovít Mako pokánie nečiní, že je spolupracujúcim obvineným, ktorý si racionálne vyhodnotil, že toto je pre ňoho výhodná pozícia a je pre ňoho výhodné vypovedať na ostatných a tým si priviesť nejaké výhody, ktoré sú s tým spojené, ktoré môžu viesť k nižšiemu trestu, prípadne dokonca podmienečnému trestu, pri ktorom by si napríklad nič neodsedel vo väzení. A myslím si, že prislúchajúcejší pojem k takýmto svedkom je naozaj spolupracujúci obvinený ako kajúcnik, ktorý už teraz má taký
taký trošku emocionálny podtext, alebo také úvodzovky veľké pri sebe. Skôr som narazil na to, že keď v Taliansku sa rozhodne spolupracovať nejaký darebák, je to preto, že sa bojí o vlastný život. Aj u nás to, čo bolo, čo sa týkalo napríklad Pitevcov a podobne, tak tam bola obava o vlastný život, že tá skupina ho chcela zlikvidovať, takže on v podstate nemal inú možnosť iba dostať ich do väzenia a zachrániť seba. Mám pocit, že to, čo sa teraz deje v tomto prípade a v obdobných, ale hovorím, to je môj pocit, ja by som bol rád, keby ste mi ho zobrali, ten pocit, a vyvrátili, že tu nejde o to, aby tento človek s niečím pomohol, ale že sa fabrikujú sa výpovede, fabrikujú sa vyhlásenia a podobne. Stretli ste sa s tým, keď ste to skúmali, alebo pre vás sú všetky vyjadrenia, všetky výpovede Makoa sú spoľahlivé, hodnoverné a poctivé? Nestretli ste sa so situáciou, že jednoducho toto robí účelovo, vôbec to nie je možné, aby to takto bolo, ale jednoducho robí to preto, aby niekomu poškodil alebo niekomu, aby vyhovel? Určite v tomto nechcem byť absolútny, že by som povedal, že všetky Makové výpovede sú 100% spoľahlivé. Môj osobný názor je, že tie výpovede, ktoré hovoria o trestných činoch iných, o tých úplatkoch, môj názor je, že nie sú vymyslené, pretože vymyslenými výpovediami by si mohol sám sebe priťažiť. Ak by sa niekedy zistilo, že sú vymyslené, tak už ďalej nemôže byť v úvodzovkách kajúcnikom alebo spolupracujúcim obvineným a o všetky výhody v trestnom konaní príde. Ale myslím si, že aj v jeho výpovediach sú problémy, ale tie podľa mňa nie sú spojené s tým, že by tí ľudia, ktorých on označuje ako zločincov, nespáchali tie trestné činy. Tá časť je podľa mňa do vhodnej miery spoľahlivá. Myslím, že doteraz to potvrdzujú zatiaľ aj súdy. Skôr si myslím, že pri jeho výpovediach problém s tým, ako on sám do istej miery bagatelizuje svoju trestnú činnosť, keď sa aj v rozhovoroch pre médiá, ale aj vo výpovediach vyjadruje, ako že hlavne niekde nosil úplatky, alebo že robil kamarátom nejakú službu a zaniká v tom ten jeho úspech v tom, ako on osobne vedel organizovať sám pre seba tento systém a sám z toho vytrieskavať prospech pre samého seba a nie len niekde pomáhať alebo robiť v úvodzovkách poštára úplatkov. A teda viete nejaký príklad spomenúť, že kde sa vám zdala jeho výpoveď nehodnoverná, alebo také niečo ste nezaregistrovali vôbec? V rozhovore pre Postoj, tak tam sa vyjadroval, že robil hlavne poštára, čo podľa mňa vôbec nesedí s realitou, pretože už počas toho, ako bol vo funkcii, tak sa mnohokrát spomínalo, hlavne v kuloároch, že celý KÚVZ je nastavený na to, aby našiel nejaké podozrenia a následne miesto toho, aby ich vyšetril, tak vydieral podnikateľov, aby zaplatil KÚVZu za to, že budú beztrestní títo podnikatelia, podozriví podnikatelia, hoci páchajú nejakú trestnú činnosť, čo naozaj nie je nič ako nosenie obálok na požiadanie kamaráta a podobne. A čo sa týka jeho výpovedí, kde voči iným obvineným alebo iným podozrivým, tam máte pocit, že vždy to bolo spoľahlivé, čo povedal, nebolo... Dneska teda s tým Imrecem je práve situácia, že určité výpovede tvrdia určití ľudia, sú naaranžované. Že v skutočnosti sa to vôbec nemohlo stať, respektíve sa to stalo inak, ale jednoducho ten kajúcnik, alebo kto je to, vypoveda to, čo niekto chce, aby vypovedal, aby niekomu poškodili alebo niekoho dostali do kriminálu. Na to som sa skôr asi pýtal. Osobne nie som tohto názoru, hoci zachytávam, že hlavne predstavitelia Smeru tvrdia o výpovediach Františka Imreceho, že k ním bol dotlačený a že sú vymyslené a podobne, čo je ale trošku kontrastné s tým, že kým bol vo funkcii prezidenta finančnej správy, diali sa pod ním podvody, bolo množstvo jeho funkcií, čelil množstvu podozrení a celý čas vtedy bol nominantom Smeru a vtedy zjavne hovoril pravdu, všetko bolo čisté a vtedy predstavitelia Smeru za ním stáli, keď sa nejakým spôsobom snažil zdôvodňovať tie podozrenia, hoci tie vysvetlenia často nedávali zmysel. A dnes, keď sa rozhovoril o tom, ako fungoval, ako uzatváral zmluvy so svojím priateľom Suchobom bez akejkoľvek verejnej súťaže na dobré slovo, kde si
myslím, že zmluvy za 40 miliónov eur, kde si tie sumy určovali tým, že sa stretli niekde na dome a takto sa koordinovali, tak teraz zrazu predstavitelia Smeru uvádzajú, že tento ich nominant je buď tlačený do výpovedí, alebo že si vymýšľa, a myslím, že z ich úst mi to vôbec nepríde dôveryhodné. Tým nechcem povedať, že každá jedna výpoveď musí byť pravdivá od A po Z, lebo ja tým, že nie som orgán činný v trestnom konaní, ktorý by to kontroloval, tak to potvrdiť neviem, ale môj dojem je taký, že tie výpovede o trestnej činnosti ostatných ľudí zhruba sedia a ten odpor proti tým výpovediam má pre niektorých, ktorým to môže priniesť nejaký trest, tak je to racionálne, že tie výpovede napádajú. Ja by som sa tu nás držal, ak dovolíte. Tak by som si aj dovolil oponovať, respektíve skúsiť to z druhej strany. Mako tam bol x rokov, Böder tam bol x rokov, Imrece tam bol x rokov. To, čo robili, to neboli nejaké solo aktivity, o tom predsa museli byť kopec záznamov. Množstvo ľudí bolo do toho zapojených, či už nadriadených, podriadených, spolupracujúcich. Ja si neviem predstaviť, že teraz, keď niečo takéto sa dokazuje, že ku každému tomu úkonu nie je možné získať ďalších svedkov, lebo predsa okolo Makova bol nejaký tím ľudí, ktorí to museli vidieť na daňovej správe, predsa na daňovom úrade musí byť interný audit útvar, ktorý vykonáva kontroly, to sa predsa muselo kamuflovať a podobné veci. My niekoľko mesiacov počúvame len o 2, maximálne 3 osobách, ktorí boli pri všetkom. To ma veľmi teda vyrušuje, že v podstate mám pocit, že Mako zajtra povie, kto zabil Kennedyho, že naozaj pri všetkom bol, všetko vie a nikto iný. Ako keby to bolo doložené, že Mako uvádza toto a ďalších 7 bývalých zamestnancov z finančnej správy sme vypočúvali a potvrdili to, lebo boli pri tom a podobne, alebo zúčastňovali sa toho, ale mne to príde vyslovene solo jazda a pomaly každý týždeň svedčí niečo nové voči novým osobám pri nových udalostiach, kde dokonca už aj pochybujem, že vôbec sa mohol fyzicky vyskytovať. Z tohoto som nervózny a pri tých prúseroch, čo sa teda prevalujú pri tých kauzách, tak človek by čakal, že to budú desiatky ľudí, ktorí budú vypočúvaní, obvinení, či už ako spolupracovníci, či už ako ľudia, ktorí nenahlásili tú činnosť a vyplývalo im to z pracovnej funkcie a podobne. Toto skôr, že prečo toľko mesiacov dookola počúvame len 2 alebo 3 menám. V podstate ako keby Mako bol úplný solohráč, čo je vylúčené z titulu funkcie a z titulu práce, čo robil, ako to bolo viditeľné, to sa nedalo predsa schovávať a ľudia o tom museli vedieť. Ako toto viete nejako zmeniť mi názor, že to tak nebolo, že tí ľudia naozaj existujú, alebo naozaj to takto bolo, ako to vnímam ja teraz? No skúsim sa k tomu vyjadriť. Problém je, že tie trestné stíhania, ktoré bežia, sa netýkajú väčšinou nejakých formálnych procesov, ktoré by boli o internom audite na finančnej správe alebo o nejakých iných dokumentoch, na ktorých sa podieľa vopred presne nejaká určená skupina ľudí, ktorí musia o tom vedieť a majú k tomu vedieť podať nejaké svedectvo. Tak jeden prípad, ktorý už skončil na súde, bol úplatok pre špeciálneho prokurátora Dušana Kováčika, myslím, že to bolo 50 000. A toto sú veci, o ktorých nebudú vedieť iní zamestnanci finančnej správy, ani podriadení, ani nadriadení. To sú bohužiaľ veci, o ktorých budú vedieť tí, ktorí sa ich zúčastnili. No a teda druhým prirodzeným svedkom v takom prípade by bol Dušan Kováčik. Ten samozrejme sa k trestnej činnosti neprizná, ale súd v tejto veci všetky dôkazy vyhodnotil ako presvedčivé v tom, že Kováčik tento úplatok zobral. A čo sa týka nejakých iných vecí, kde vypovedali Mako alebo Imrece, tak minimálne si spomeniem na šéfku finančnej správy Lenku Wittenbergerovú, ktorá potom, ako na ňu Imrece so Suchobom vypovedali, že mala zobrať nejaké všimné v kozmetickej taške, teraz neviem, či to bolo 20 000 eur alebo takto, tak sa priznala k tomu, že to tak je, uzavrela dohodu o vine a treste a už je momentálne odsúdená, čo síce je jediná, že takto mali zobrať nejaké všimné ďalšie 2, zatiaľ nepravoplatne odsúdené. Asi sa nedá povedať, že by som dal ruku do ohňa za každého slovenského sudcu. No mám pocit, že je opačný problém, že treba hľadať sudcu, ktorému sa dá veriť, nie že nejakým spôsobom si byť istý, že sudcovia sú dobrí, že len niektorí sú zlí. To je môj pocit, ale nehnevajte sa, nechcem sa nikoho dotknúť.
Ja si napríklad viem kľudne predstaviť, že môže byť účelová aj nejaká dohoda medzi sudcami a medzi prokurátormi a priznám sa, že práve ten úplatok Kováčikovi, ten považujem za teda veľmi rizikový, ako to tak povedať, alebo veľmi citlivú záležitosť. Z vašej strany, keď ste to sledovali, keď ste to skúmali, naozaj to bolo čisté, bolo preukázaný ten tok peňazí, aj ten účel, aj dôvod toho úplatku a bolo tam aj konanie, ktoré preukazne potvrdzovalo, že teda ten úplatok tam mal svoj zmysel, lebo ja keď som teda v novinách som čítal, ja som sa tou kauzou nezaoberal tak ako vy hlboko. V podstate tam bol úplatok za nekonanie, ktoré som nepochopil, vám priznám, za to, že niečo nenamietal niekto voči niečomu, čo nemusel namietať alebo niečo podobné. Ako mňa to veľmi prekvapilo a v podstate identické úkony urobili aj ďalší zapojení sudcovia, myslím, že Hrubala tam bol spomínaný a podobne. Takže podľa vás je to úplne také transparentné a čisté a jednoznačné? No práve v tomto prípade, keď vám niekde inde chýbali tí zamestnanci podriadení a ďalší ľudia, tak práve v tomto prípade svedčila prokurátorka, ktorá naozaj povedala, že jej Kováčik naznačil, že tam netreba podávať sťažnosť, čiže ide o jeho podriadenú, ktorá potvrdzuje tú verziu, ktorá súvisí s tým úplatkom. Čiže na mňa to pôsobí, že na súde to zbehlo čisto. A teraz nechcem zase byť príliš iba na strane prokuratúry a nutne proti obžalovaným, ale pokiaľ hovoríme o sudcoch, ktorí nemusia byť dôveryhodní a podobne, tak mám taký dojem, že ak nejaký sudca má byť úplatný, tak asi v takom prípade ho jednoduchšie uplatí bohatý obžalovaný, bohatý mafián, ako že by ho išiel uplácať prokurátor. Dobre, ja sa spýtam druhej strany, môžem? Koľko dostal ten Kováčik? 14 rokov, myslím. Áno, za ten jeden úkon. Teda za to prevzatie úplatku. Dá sa očakávať, že dostane ako 14 rokov za to, že mu ten úplatok ako odovzdal, alebo teda zariadil? Obávam sa, že nedá sa to očakávať. Na jednej strane asi dáva zmysel, aby dostal menej, keď je tým, ktorý je spolupracujúci a vlastne ten trestný čin odhalil. A na druhej strane je kľudne možné, že Mako že si dohodne trest, ktorý nebude evokovať, že je spravodlivý. Že ten trest bude veľmi mierny a zatiaľ z medializovaných vyjadrení sa obávam, že prichádza do úvahy, že by sa mohol dohodnúť na podmienku. Teraz sa vás pýtam normálne ako novinára investigatívneho, ktorý má, si dovolím tvrdiť, vyššie poslanie, len ako teda sprostredkovávať informácie. Toto, čo ste teraz popísali, toto vám nevadí, alebo nevyrušuje vás to, alebo považujete to za správne, lebo toto v mojich očiach toto vyvoláva pocit, neviem, aké slovo mám použiť, ale je to určite ďalej ako pocit, že sa oplatí niektoré obvinenia prostredkovať podľa želaní tých policajtov alebo teda prokuratúry a v podstate ten, kto je obvinený alebo kto je teda do toho zatiahnutý, ten má podstatne horšiu situáciu ako ten, kto sa správa ako ten spolupracujúci obvinený. Rozumiete mi, kde smerujem? Hovorím to kostrbato, ale predpokladám, že vieme o čom. No k tomu nejakému vnímaniu spravodlivosti, ja práve tým, že som novinár, tak nie som niekto, kto by mal hodnotiť rozhodnutia súdov alebo sa vyjadrovať o tom, čo je spravodlivé a čo nie je spravodlivé. Ja by som mohol mať, keď by aj pán Mako dostal podmienku, nejaký svoj akože vnútorný alebo občiansky postoj k tomu, že či to je alebo nie je spravodlivé, ale asi by som ja nemal byť ten, ktorý tu stanovuje, že pre ostatných, že čo spravodlivosť je, čo spravodlivosť nie je. No keď sa snažím racionálne rozmýšľať o tom, že aký by mal byť trest, tak asi by mal byť menej ako 14 a viacej ako 0. Ale pozor, táto informácia, berte to ako informáciu, áno? Berte to ako signál. Aha, keď bude takáto situácia v mojom živote, v mojom prípade, bez ohľadu na to, aká je pravda, bez ohľadu na to, aká je skutočnosť, jednoducho musím sa urýchlene stať spolupracujúcim obvinením, musím to na niekoho dať a ten niekto bude mať potom
podstatne väčší problém ako ja a ja dokonca z toho výjdem ako hrdina ešte, ako niekto, kto som sa akože kajal a obrátil. Ja jednoducho nemôžem toto akceptovať, že keby to aj bola pravda s tým Kovačíkom, o čom teda veľmi vážne pochybujem, lebo toto je veľmi málo, že toto je jedna výpoveď Makova, ktorá sa nepodložila vlastne ničím. Tie peniaze ako keby neexistovali. Ak je potom to problém, tak mali ísť aj Hrubala, samozrejme, na súd, lebo Hrubala tiež nepodal tú sťažnosť, o ktorej hovoríte. Tiež bol tomu účastný, zapojený. Hrubala alebo niekto z tých sudcov tiež nepodal sťažnosť. Len nezabral úplatok. No a keď zajtra Mako povie, že dal aj Hrubalový úplatok, keď zajtra príde Mako a povie, áno, dal som to Janovi, lebo aj jemu bolo treba dať. Mám pocit, že o tom to je, že je to postavené na tom, čo povie jedna nespoľahlivá, dovolím sa byť, že odporná osoba, ktorá stratila podľa mňa totálny morálny kredit a je teda potrebné každé jej slovo niekoľkokrát zvážiť a overovať si ešte v ďalších nezávislých zdrojoch, ak mi rozumiete, k čomu ide. S tým súhlasím. Ale zase si nemyslím, že si niekto dokáže len tak vymyslieť, že Hrubala hento, Hrubala tamto a potom sa to uzavrie ako úplatok, pretože to by musel vedieť kde v nejaký... Musel by vedieť, kde v nejaký deň sudca sedel, aby mohol povedať, že tam bol s ním, že mu tam niečo dal a tak podobne. Nechcem o hypotetické veci rozprávať, len som chcel dať paralelu, ktorú ja vidím v tejto situácii. A keď to mám úplne pritiahnuť za vlasy, zajtra Mako povie, že Turčekovi dal úplatok a v podstate budete mať problém vy sa z toho vysekať, lebo v podstate ten inštitút teraz sa podľa mňa tak zveličuje, tak sa preceňuje, že toto sme asi nechceli. No tak keď Mako zajtra povie, že Turčekovi dal úplatok, tak nech to orgány činné v trestnom konaní nezávisle prešetria. Keď by sa to malo dostať na súd, nech to súd nezávisle rozhodne. No ale práve to bola tá moja otázka, či si myslíte, že tie súdy dneska na Slovensku a v týchto prípadoch špeciálne, týchto trestných, či naozaj sa správajú takým spôsobom, že môžeme tomu veriť. Ja ako odbočím, ale neodbočím. Pani Sabová a spol nebola presvedčená o tom, že pán Kočner dal zabiť Kuciaka v prvom kole, keď si pamätáte, ja som bol z toho šokovaný. A o pár dní na to dala Kotlebovi 4 roky natvrdo za to, že niekde dal nejaký šek s nejakou číslovkou, hej, na nejakom podujatí. A v podstate jedno aj druhé ten odvolací súd zmenil, keď si zoberiete, a nič sa nedeje. Pani Sabová ďalej súdia. V jednom prípade to je úplná katastrofa, že oslobodila vraha, ktorého potom musela dodatočne odsúdiť, keď jej to vrátili. A v druhom prípade chcela niekoho poslať do väzenia na 4 roky za takýto prejav. A ten súd najvyššie rozhodol, že nie, že nebude to natvrdo, bude to v podmienke. A teraz, ja vám poviem pravdu, keby mňa mala súdiť pani Sabová, ja by som dosť mal problém uveriť, že je poctivá, spoľahlivá a by som povedal, že spravodlivá je súdkyňa. Teraz je otázka na vás, že či vy máte pocit tej situácii, čo teraz je, že tieto výpovede kajúcnikov sú naozaj správne posudzované tými orgánmi činnými trestnom konaní a súdmi. To som sa chcel spýtať na začiatku, ale mi to trvalo, tak sa nehnevajte. Na začiatok len takú malú poznámku, že Kočner nie je zatiaľ odsúdený. Právoplatne, hej? Zatiaľ nie je odsúdený. Ale právoplatne to ešte nie je tak. Je v odvolacom stále, nie? On zatiaľ nie je odsúdený za vraždu. Iba za Markízu. Iba za Markízu sedí. Áno, iba za zmenky. No, ja si nemyslím, že to, že súdu vráti najvyšší súd nejaké rozhodnutie na nové prejednanie, by malo znamenať, že ten súd sa nemá súdiť, lebo teraz by som si musel pomôcť nejakými štatistikami Transparency International Slovensko, ale myslím, že priemerný súdca má ten pomer, koľko rozhodnutí mu vráti vyšší orgán nad 10%, tak to by vlastne na Slovensku nemohol súdiť žiadny súdca, keď ako náhle sa mu niečo vráti, tak by už nebol hodný súdiť. Ja neviem, či to viem úplne hovoriť do detailov, ale ja to skúsim vyjadriť tak jednoducho, že o mnoho väčší strach z toho, že tu máme na súdoch problém, som mal niekedy pred 10 a viac rokmi, kedy žiadny súd nikdy nepovedal o žiadnom extrémne vplyvnom alebo politickom obžalovanom, že bol vinný, ale naopak všetci boli oslobodzovaní rad radom. Ako teraz, keď už sa tie súdy niekedy dopracujú aj k verdiktom, že nejaký politik alebo nejaký mocný človek je vinný.
A myslím si, že dáva to, keď sa to človek snaží analyzovať, tak to dáva zmysel, že ak je niekto skorumpovaný sudca, tak vie podľahnúť tlaku bohatého obžalovaného, ale neviem, že či skorumpovaný sudca bude podliehať tlaku prokurátora, ktorý mu asi nevie nič extra ponúknuť. Dobre, aby som už týmto neotravoval, prepáčte, ale jednej veci by som sa vrátil, čo ste spomenuli na začiatku. Keď robíte takúto robotu, vychádzate z verejne dostupných zdrojov. Môžete nám to povedať, približiť, že ako to je, keď novinár robí z verejne dostupných zdrojov? Myslím, že v tomto duchu veľmi vyzdvihovali prácu Janka Kuciaka, teda keď ja sa s ním nepoznám, pána Kuciaka, že v tomto bol majster. Hej. Keby ste nám o tom porozprávali a možno aj o ňom kľudne, že akým spôsobom si to máme predstaviť a z čoho to vychádza? Áno. O investigatívnej žurnalistike bolo natočených množstvo filmov a väčšinou je to ako americký film All the President's Men s Dustinom Hoffmanom a Robertom Redfordom, ktorí behajú po celom Washingtone a snažia sa zistiť, čo je za aférou Watergate, kde sa snažia od viacerých svedkov získať nejaké svedectvá o tom, kde je problém. A Jano Kuciak robil úplne iný typ investigatívnej žurnalistiky, kedy ťažko by sa o tom robil nejaký film, pretože začiatok filmu by bol, že Jano sedí za počítačom, stred filmu by bol, že Jano sedí za počítačom a koniec filmu by bol tiež, že Jano sedí za počítačom. A za tým počítačom sa prehrabáva rôznymi verejnými štátnymi registrami, v obchodnom registri, centrálnom registri zmluv, v štátnom katastri, v rôznych protischránkových registroch, kde majú byť uvedení skutoční vlastníci firiem. A z týchto čriepkov si skladá nejakú mozaiku nejakého príbehu, nejakého problému, niečoho predráženého, nejakého konfliktu záujmov medzi politikom a úradníkom alebo politikom a podnikateľom, ktorý mu dodáva do jeho úradu nejaké služby alebo tovary. Toto je práca, ktorú Jano robil najlepšie na Slovensku a ktorá bude chýbať tým, že Jano už bohužiaľ nie je medzi nami, pretože naozaj v tom bol majster a aj vďaka týmto svojim schopnostiam odhalil množstvo kauz, ktoré sa týkali Mariana Kočnera, ktorý je teraz obžalovaný za jeho vraždu, aj Norberta Bedera, ktorého, kým o ňom písal Jano, poznal on veľmi, veľmi málo ľudí a dnes ho pozná celé Slovensko. Neviem, či viete, ale tu vedľa je budova právnickej fakulty. Donedávna tu bol prodekan pán Dobrovodský, terajší ombudsman. A keď bol teda za Radičovej vlády na ministerstve ako súdny úradník, tak práve on priniesol zákon o povinnom zverejňovaní zmluv. Neviem, či ste o tom počuli a ten zákon, my si na Slovensku asi neuvedomujeme. To zverejňovanie zmluvy je absolútny unikát a pani Radičová vtedy dostala od Obamu oficiálny list, ten je na úrade vlády normálne zaprotokolovaný, že americký teda prezident vyjadruje obdiv nad tým, že aký zákon sme prijali, že ani americká administratíva nie je taká transparentná, ako sa to podarilo nám na Slovensku. A ja mám pocit, že po tých niekoľkých rokoch, čo ten zákon existuje, že toto sú práve tie plody, že teraz sa už podstatne ťažšie kamufluje a schováva množstvo vecí. Takže toto sú tie zdroje, akože internet, kde už v podstate určité informácie musia byť garantované a musia sedieť. Áno. A priznám si inak, že som nevedel o tom liste, to ma pobavilo, to je krásne, ale viem, že pán Dobrovodský ma inicioval vlastne tú zákonnú zmenu, ktorá urobila povinným to zverejňovanie zmluv. On dlho pôsobil na ministerstve spravodlivosti a ja predtým, ako som bol novinár, tak som pôsobil v mimovládkach a bol som v nadácii Zastavme korupciu, za ktorú som bol u pána Dobrovodského vlastne v komisii, ktorá mala navrhovať zmeny infozákona. A naozaj ide o profíka, pre ktorého veľa znamenala transparentnosť verejnosti. Pamätám si to, že vždycky sa stával za každú zmenu, ktorá bola za stransparentnenie štátu. Za toto povinné zverejňovanie zmluv a môžeme byť veľmi, veľmi vďační, lebo to vytvorilo naozaj živnú pôdu pre našu robotu, pre odhalovanie kauz a pre snáď aj postupné čistenie verejného sektora. Dobre, ja ešte by som vás chcel otravovať, ale nechcem tu priateľov otravovať. Ja sa spýtam takú obligatórnu vec. Na čom teraz robíte?
Ja robím vždy na veľa veciach, som trošku hyperaktívny, tak oveľa viac ako robiť napríklad 6 mesiacov na jednej knihe, tak mi vyhovuje robiť na množstve vecí naraz, každý deň rozmýšľať nad iným článkom, ešte v rámci toho dňa riešiť 5 rôznych článkov. Ale napríklad preto sa smejem, lebo mi napadlo, že dnes som riešil veľký developerský projekt v Bratislave, za ktorým je rodina Borguľovcov. Aha, takže Borguľa, ktorý bol teraz obvinený, áno, pán poslanec, za Smerodina, tí Borguľovci, áno? Áno. Jeho brat je podnikateľ už aj v developerskom sektore a vlastní aj veľký developerský projekt v Bratislave. A teda, možno som sa skôr pýtal smerom, či sa chystá nejaká nová kniha z vašej strany? Priznám sa, že sa nechystá, že mi momentálne veľmi vyhovuje to, že každý deň môžem hľadať, že čo je nové, čo je iné, o čom môžem napísať, akého neznámeho človeka môžem ukázať verejnosti, čo urobil, alebo nájsť novú firmu, ktorá urobila niečo podozrivé, ako stráviť zasa 6 mesiacov jednou vecou, pretože písať knihu je naozaj zložité, že človek má pocit, že je až tak trošku zakuklený pred svetom, v takej uzavretej krabičke, v ktorej sa venuje jednej téme a musí si dávať pozor, aby všetko stihol, aby neklabosil príliš často s kolegami, lebo sa potom nestihnú veci a je to taký zložitý svet, tak teraz si užívam, že je to inak. No a ešte jedna vec by ma zaujímala, dúfam, že aj ostatných. Vy robíte, nie vy osobne, ale vaša teda kasta, investigatívni novinári, robíte nie moc príjemnú prácu, nie moc príjemnom prostredí. To musí byť vyčerpávajúce. Existuje niečo také ako vyhorenie alebo nejaký takýto problém u vás? Nehovorím osobne, ale vo vašej branži. V branži existuje a u mňa verím, že neexistuje. Ja viem si predstaviť, čo to vyhorenie môže znamenať pre extrémne motivovaného novinára, ktorý narazí vo svojej práci na to, že zrazu mu príde, že niečo nemalo zmysel alebo podobne, ale ja sa priznám, že tento pocit vôbec nezažívam. Ja som veľký optimista, ktorý verí tomu, že vyťahovanie pravdy a vyťahovanie vecí vo verejnom záujme vylepšuje Slovensko, že nás to niekam posúva a tú prácu milujem a v každý deň do nej vstávam s radosťou. Takže ja sa priznám, že ani nevnímam, že by to mala byť nejaká psychicky náročná práca. Práve naopak, ako keby každé jedno odhalenie vo mne vzbudzuje pocit, že bude lepšie, lebo ľuďom povieme pravdu a oni budú vedieť, čo sa tu deje. A viete si predstaviť, že túto istú prácu budete robiť aj v 50-ke alebo v 60-ke? Úplne si to viem predstaviť. Sú aj takí investigatívni novinári na Slovensku, ktorí naozaj majú už takto vyšší vek a vládzu to robiť a majú na to energiu, majú na to určitú kožu hrošiu, aby to robili, lebo to určite nemôže byť príjemná práca, respektíve tie kontakty sú trošku aj nervózne a je tam určite aj napätie a možno podobné veci. Bohužiaľ, veľa ľudí z novinárčiny v istom veku odchádza, kedy možno, že majú pocit, že už nechcú nejaký hektický život, alebo možno, že majú pocit, že si zaslúžia vyššie finančné hodnotenie. A je to veľká škoda pre slovenskú novinárčinu a obávam sa, že aj pre Slovensko ako krajinu. Ale tak uvediem aspoň príklad, že náš šéf investigatívneho tímu Jano Petrovič bude mať čoskoro 50-ku, tak to je podľa mňa taký krásny príklad človeka, ktorý už dospel do veku, kedy má deti, musí ich zabezpečovať, ale napriek tomu zostáva v novinárčine a vôbec nerozmýšľa nad niečím iným. Tak môžem ho za toto pochváliť.